Podľa našich prieskumov priemerný Slovák má doma približne 20% neprečítaných kníh. To znamená, že každá piata kniha je neprečítaná a tým pádom väčšine ľudí naozaj stačí siahnuť po tom, čo majú doma. Deň založenia Martinusu sme vyhlásili za deň neprečítaných kníh, pretože si myslíme, že knihy by sa mali nielen kupovať, ale v prvom rade čítať. Niekoľko týždňov predtým sme na Facebooku založili event, do ktorého sa zapojilo takmer 9000 ľudí. Presne 31. augusta sme spustili interaktívny web, na ktorom bežali kamery zo všetkých našich kníhkupectiev a takisto mapa Slovákov čítajúcich na celom Slovensku. Deň neprečítaných kníh mal skvelú odozvu nielen medzi našimi fanúšikmi, ale i v médiách. Neodkladajte na zajtra, čo môžete urobiť dnes. Staré príslovie sa týka aj kníh. Je zároveň motom podujatia Deň neprečítaných kníh. Dnes je aj Deň neprečítaných kníh. Ty máš doma koľko? Prekonali sme aj náš rekord v raste fanúšikov na Facebooku. Ešte, že máme narodeniny aj o rok a celú akciu môžeme zopakovať.